prvom rade by som sa prihovoril tým, ktorí píšu svoje diplomové práce, tým, aby venovali svojej práci náležitú pozornosť. A diplomová práca je vlastne základ na to, aby človek nasmeroval svoj ďalší život. Pokiaľ sa venujete niečomu, kde sa vyžaduje kreativita, kde sa vyžadujú vedomosti, kde sa vyžaduje aj trpezlivosť, ale predovšetkým nápad, tak potom vás zo srdca pozývam na pohovory na Slovenskú akadémiu vied, pretože doktorandské štúdium dáva našim absolventom krídla, majú otvorený celý svet, sú mimoriadne kvalifikovaní a ich budúcnosť je zaručená.